Vítajte pri štvrtom inštruktážnom videu, v ktorom si ukážeme, ako si nakonfigurovať marketingové kalendáre. V časti Settings prejdeme do sekcie Business Services, kde si nájdeme možnosť Calendars. V sekcii Calendars prejdeme do tej prvej možnosti kalendáre a tu sa nám už typicky zobrazí zoznam predvyplnených kalendárov, ale taktiež si vieme vytvoriť svoj vlastný nový kalendár. Aby som možno trošku priblížil funkcionalitu a logiku využitia tohto nástroja, nejedná sa o taký ten typický osobný kalendár na organizáciu svojej práce, ale o marketingový kalendár, kde máme predefinované voľné časové sloty, na ktoré sa užívateľi alebo naši potenciálni zákazníci môžu registrovať, aby sa s nami stretli online, fyzicky alebo telefonicky. No a hlavná výhoda marketingových kalendárov je, že vy si vopred určíte časy, počas ktorých budete svojim potenciálnym zákazníkom dostupní a nebudete si teda musieť dohadovať dvojsmerne, že kto je kedy dostupný v akom čase, ale ľudia sa jednoducho registrujú na vami zvolený čas. Poďme si teda ukázať, ako nakonfigurovať kalendár. Môžeme si to pozrieť na príklade nášho agentúrneho kalendáru, s ktorým už určite máte skúsenosť aj vy, pretože keď ste sa registrovali na prezentáciu nášho softvéru alebo následne na onboarding, tak ste prešli práve týmto konkrétnym kalendárom, ktorý si teraz ukážeme. Takže keď zvolíme možnosť Edit a vojdeme do úprav kalendáru, tak uvidíme zhruba nejaké takéto rozhranie. A môžeme kalendáru priradiť aj logo, to sme my v tomto prípade neurobili. A každopádne mu ale potrebujeme dať nejaké meno, aby sme sa my následne vedeli vyznať zo všetkých našich možností, takže v našom prípade to bol kalendár s názvom Prezentácia marketingového softvéru. Možno, aby sme si rýchlo pripomenuli, ako tento kalendár vyzeral, tak skúsenosť s ním ste mohli mať na tejto našej landing page, pristávacej stránke, kde sa nedalo urobiť v podstate nič iné, než prihlásiť sa na konkrétny dátum v našom kalendári. A teda konkrétny kalendár, ktorý si práve konfigurujeme, potom na frontende, keď si ho koncový užívateľ otvorí, vyzerá zhruba nejako takto. Takže vidíme, že tu máme nejaký názov nášho kalendáru, a typické trvanie časového slotu, dátumy, časovú zónu, v ktorej sme. No a následne pre konkrétne dátumy v rámci mesiaca tu máme dostupné časové sloty, takže v našom prípade je to od 3., od 3:30 a od 4:00 popoludní. Tak poďme naspäť do konfigurácie kalendáru. Ukázali sme si, ako vyzerá. Máme teda nejaký názov kalendáru. Následne mu vieme priradiť custom URL adresu, ako chceme, aby sa to zobrazovalo v prehliadači. Takisto vieme priradiť Meeting Invite Title, takže keď to lead potvrdí, tak následne mu príde potvrdenie s takýmto názvom nášho stretnutia, kde sa automaticky dotiahne jeho krstné meno. Tiež kalendáru vieme priradiť konkrétnych členov nášho tímu, takže v tomto prípade som to v rámci našej agentúry ja. Vieme si pripraviť, kde sa ten meeting má konať, či už je to Google Meet alebo fyzické stretnutie, a vieme priradiť farbičky. A v ďalšej časti kalendáru, Availability, si stanovíme, v ktorých časoch budeme určite našim potenciálnym zákazníkom dostupní. To je to, čo sme si ukázali, že v našom prípade je to od 3:00 cez 3:30 až do 4:00. Keďže náš časový slot spravidla trvá 30 minút, tak preto je tu dostupnosť až do 4:30. Máme to nastavené na všetky pracovné dni popoludní. Tuto máme stanovené, že akú dĺžku má mať ten časový slot, čiže spomínaných 30 minút, trvanie meetingu je 30 minút. Ďalej tu máme nastavené obmedzenie, že maximálne jeden deň vopred sa nám potenciálny zákazník do kalendára vie zapísať, aby sme predišli tomu, že niekto sa nám o 14:00 prihlási, ale my sme si už zatiaľ na ten deň naplánovali na 15. hodinu niečo iné. A taktiež máme to obmedzené na maximálne 1 mesiac dopredu a tiež to máme obmedzené na jedno miesto v rámci časového slotu, a to z toho dôvodu, aby sa nám na prezentácie nášho softvéru nehlásilo viac ako teda jeden človek naraz. Takže to je sekcia dostupnosť.
V ďalšej časti Forms and Payment máme k dispozícii tieto možnosti. Vyberieme si teda, ktoré údaje o zákazníkoch chceme zbierať. Ďalej máme možnosť customizovať si potvrdzujúcu stránku, čo užívateľ po vyplnení uvidí. Tuto máme dve možnosti, buď to bude nejaká ďakovná správa alebo presmerovanie na konkrétnu URL. Taktiež tu máme možnosť vložiť metapixel, ktorý my teraz využitý nemáme, ale ak by sme tieto prezentácie kampaňovali aj v prostredí Meta Ads, tak určite by sme tu pixel dali, aby to bolo synchronizované. No a tiež je tu možné priradiť vlastne aj Stripe na automatické príjmanie platieb, ak to pre niekoho relevantné je. V našom prípade to relevantné nebolo, takže preto to nemáme zakliknuté. Dobre, v ďalšej časti sa pozrieme na notifikácie a ďalšie možnosti, ktoré nám tu systém ponúka. Takže tuto si môžeme nastaviť všetky možné notifikácie, ktoré máme dostávať my, naši zamestnanci a takisto potenciálni zákazníci. Takže ak vojdeme napríklad do tejto možnosti Appointment booked, status confirmed, takže náš lead si už bookol stretnutie s nami a bolo mu potvrdené. Čiže tuto máme vybraté, že kto má dostať informáciu o tom. V našom prípade sme to zvolili len na zvoleného užívateľa, čiže niekto z agentúry dostane túto informáciu o tom, že máme tu nové stretnutie. Vieme si tu nastaviť svoje vlastné znenie toho e-mailu, ako to má vyzerať. A takisto vieme zvoliť, či to má byť v e-maili alebo v aplikácii. No a toto vieme priradiť okrem seba vlastne aj novému kontaktu, čo v našom prípade teraz zakliknuté nie je, pretože to pre nás nie je podstatné. No a takéto notifikácie tu máme nastavené pre všetky možné spôsoby, ktoré pre nás relevantné sú. Taktiež máme zakliknutú možnosť Allow Google and Outlook Calendar to send invitation, to znamená, že typicky v Gmaili sa vám zobrazí taká tá udalosť, ktorá sa môže pridať následne do Google kalendára o tom, že máte stretnutie, čiže je veľmi napomocné, aby užívateľia nezabudli na to, že sa majú na stretnutie dostaviť. No a ďalej tu máme ďalšie možnosti, ktoré si teda môžeme vybrať, ak pre nás relevantné sú alebo nie. Ďalej tu máme možnosť pre zrušenie a pre plánovanie nášho stretnutia, takže je to dovolené na 30 minút pred, ako presmerovanie, alebo teda preplánovanie, tak aj zrušenie meetingu. Takže 30 minút pred to ešte užívateľia vedia spraviť. No a ďalej, tuto máme takýto textový snippet, ktorý môžeme vlastne opakovane používať. Čiže ak potrebujú ľudia robiť zmeny v rezervácii, tak je tu dynamická hodnota, ktorá ich presmeruje opäť na ten kalendár a taktiež na zrušenie, čiže toto všetko je aj vo vašom účte prednastavené. No a v poslednom bode si môžeme kalendár ešte prispôsobiť podľa svojich preferencií, takže môžeme mu dať ten klasický vzhľad alebo trošku modernejší neo vzhľad. Vieme si vybrať svoju primárnu farbu, takže v tomto prípade toto je náš brand kód, ktorý používame, z tohto dôvodu sme ho vybrali pre náš kalendár. A prípadne vieme si zmeniť pozadie v kalendári, text v tlačidle odoslania, no a vieme zakliknúť, či kalendár má obsahovať ešte aj názov, popis a nejaké ďalšie detaily. Tak, keď máme takto kalendár nakonfigurovaný a ešte raz sa uistíme, že všetky detaily sú správne vyplnené, tak už len hore vpravo klikneme na Save a kalendár máme pripravený na používanie. To je v rámci tohto inštruktážneho videa všetko. Poďme na ďalšie video.